Volám sa Tomáš, mám 29 a k Hanke som sa prihlásil s cieľom trochu zhodiť a zmeniť trochu svoj život. A tým, že veľmi rád mám turistiku a chodím po lesoch, tak mi prišlo celkom vhodné zhodiť zbytočnú batožinu v podobe tuku. To je tých vlastne 30 kg, ktoré som dal dole. Prekvapilo ma, aké jednoduché je mať každý deň nejaké jedlo a mať ho veľa a často. Takže týmto spôsobom som sa vypapal až na vyše 100 kg. A jedlo mám stále rád, ale už viem vďaka aj Hanke, že ako ho jesť, v akých intervaloch, čo je možno lepšie a čo horšie, čomu sa vyvrať úplne. A do promeny som sa prihlásil okrem iného aj kvôli tomu, že by som chcel motivovať svojich známych a svoju rodinu, ktorí mi už počas toho programu vlastne hovorili, ako dobre mi to ide a zaujímalo ich, že ako sa to dá. Takže myslím si, že týmto spôsobom môžem motivovať ešte viac ľudí a naviesť ich možno na lepšie chodničky.